Ja som učiteľ Ján Benda, učiteľ dejepisu na základnej škole v Petrovci. Dnešná lekcia je druhá lekcia, ktorá sa týka druhej svetovej vojne na území Jugoslávie. Na minulej hodine sme troška viac rozprávali o tom, ako prišlo k tomu, ako sa začala vojna, aké boli prípravy na útok. Vieme, že za veľmi krátky čas Jugoslávia bola podmanená zo strany Nemcov, Talianov, Bulharov. Neskôršie sa potom pripojili aj Maďari a na tomto území sa začína rozformovávať vojsko, ktoré bolo tedy, no aj inak povieme, dosť s technikou zaostáte, ale stávali sa aj pár incidentov, keď vojaci odmietajú zložiť zbrane a uťahujú sa na voľaké odľahlé mesta. V tomto čase na území Srbska takých miest bolo dosť veľa, lebo komunikácie, cesty, trate neboli tak vyvinuté ako teraz, tak sa dosť ťažko mohlo dostať na voľaké územie vo väčšom počte. A prví, ktorí začínajú sa postavovať proti okupantom, sú četníci, zvlášť Draža Michajlovič, ktorý začína organizovať dobrovoľnícke jednotky, ktoré sa nechcú zdať a nechcú zložiť zbrane, tak táto formácia sa začína organizovať najmä na území dnešného Srbska. Draža Michajlovič na súhlas vláde v Londýne organizuje juhoslovanské vojsko vo vlasti a oni začínajú s tým, čo mali pri ruky, napríklad ľahšie zbranie, a týmto sa začína organizovať ako čo napríklad viete, aj v iných štátach boli tie gerilové skupiny. A Nemci, ktorí považovali, že teraz sme dobili toto územie, tak ľahko ho bude spravovať. Ale dobiť jedno územie a kontrolovať ho, to sú dve veci. Toto gerilové hnutie viac prospeje tým menej vyvinutým štátom, ktoré môžu organizovať menšie skupiny, ako napríklad, čo sú diverzanti. A tuto četníci začínajú získavať veľmi veľa podpory aj na území NDH, alebo nezávislého chorvátskeho štátu, kde Srbi, ako čo sme na minulej hodine spomínali, boli podriadenej polohe. S týmto četníci v tých vrchovatých krajoch v Bosne napríklad začínajú sa organizovať do samostatných skupinov. A toto bol jeden z väčších problémov četníckého hnutia, ktorý nemohol nadstaviť jedného hlavného. Tak znamená, dosť veľa tých četníckých skupín po Srbsku, po Bosne robili samostatne. S týmto toto hnutie nebolo koordinované, ale napríklad aj táto vláda, ktorá bola v Londýne, v januári 1942 povýšili plukovníka Dražu Michajloviča na generála a dostal aj mesto vo vláde ako minister vojska. Tuto vidíme, že väčšinou zbranie, ktoré používali, boli tie zhabané zbranie z magazínov, nemali ťažké zbranie, ako napríklad, čo sú tanky, diela a tomu podobné. A z počiatku táto organizácia sa pokúšala voľako zastaviť svoje akcie, lebo väčšinou Nemci robili dosť ťažké nátlaky na obyvateľstvo a četníci považovali, že najlepšie by bolo, keby dočkali spojencov,
a potom spolu s nimi vyhnať Nemcov, Talianov a Ustašov. No, len toto spojenci v tomto období, napríklad rok 42 bol dosť taký ťažký a nemali nejaké možnosti poslať voľaké väčšie oddiely na územie Jugoslávie. Lebo napríklad Anglicko vtedy bolo ešte dosť ťažkej situácii, v Rusku to bolo oveľa horšie. Neviem, či sa pamätáte, ale v tomto období, tam 42-43 boli najväčšie akcie na východnom fronte, ako napríklad bitka pri Stalingrade, Kursk. Tak ani jedni z týchto spojencov nemali možnosť poslať svoje jednotky. Teraz, keď pozrieme, že četníci väčšinou boli Srbi, čo znamená, zakladali sa na tej nacionálnej ideológii, na nacionalistickej ideológii. Nie len to, ale oni boli pre kráľa a kráľovskú vládu, ktorá, ako čo vieme, nebola baš veľmi ažúrna v zriadovaní situácií v štáte, tak veľmi málo ľudí začína pristupovať tomuto hnutiu. Jediný, ktorý sa, aj tak povieme, troška viac pokúsili účinkovať na tomto území, aby odľahčili situáciu na druhých frontách, bola Veľká Británia. A v tomto období partizáni napríklad, ktorí ešte neboli uznatí ako hnutie, nemali podporu, kým četníci dostávali aj napríklad informácie od Britov, isto tak aj zbranie a inštruktorov, ktorí ich napríklad vycvičovali v tom, ako sa používa a podobne. S týmto prichádzame aj na toto druhé hnutie, ktoré neskôršie odohralo najdôležitejšiu úlohu na tomto území. Počuli sme za partizánov a na samom začiatku vojny partizáni alebo komunisti nemali záujem účinkovať v boji proti Nemcom. Prečo? Ak si pripomenieme, že pred vypuknutím druhej svetovej vojny Nemci a Sovieti podpísali zmluvu a ešte vtedy títo mali dosť veľký vplyv na komunistické hnutia aj v zahraničí. S týmto prvý, keď sa začína partizánske hnutie, je po útoku Nemcov na Sovietský zväz. Vtedy aj Stalin, aj ostatní sovietskí funkcionári vyhlásili, že všetci komunisti v celej Európe majú sa postaviť proti Nemcom. Prečo komunistom bolo takto ľahšie a rýchlejšie sa organizovať ako napríklad četníkom? Tuto máme ešte tie, tak povieme, situácie, ktoré prinútili komunistov konať ilegálne. Teraz toto sa im oplatilo, lebo už v tomto období mali veľmi dobre rozpracovanú ilegálnu organizáciu a v jeseň 1941 už mali okolo 15 000 bojovníkov. Týchto bojovníkov najviac napríklad bolo na území dnešného Južného Srbska, Bosny, Hercegoviny a Ražskej oblasti. S týmto partizáni začínajú otvorené akcie, nie ako napríklad četníci, ktorí vyčkávali situáciu, keď prídu spojenci, ale oni sa sami začínajú organizovať a útočiť na voľaké tieto, aj tak povieme, veľmi dôležité ciele. S týmto najdôležitejší a v tomto čase
veľmi žiadúci cieľ bolo zaujať Užice. Prečo? Prečo baš Užice? V Užici v tomto období sa nachádzala aj továren zbraní, ktorá vyrábala aj pušky, aj mitraliezy. Čo znamená, bolo potrebné partizánom zaujať toto územie, aby sa mohli zabezpečiť aj s puškami, ale aj s muníciou. Čo sa tutoka na rozdiel od ostatných hnutí začína javiť? Oni od samého začiatku, napríklad od zakladania Jugoslávie ako takej, oni sa zakladajú za republiku. Alebo utrhania kráľovskej moci, vytvárania federálneho štátu. Neviem, či ste počuli, že voľakedy bola Jugoslávia, ktorá bola zostavená z viacerých federálnych jednotiek. A to sa začína ešte počas tohto obdobia. Teraz, aby sme mali taký, tak povieme, lepší prehľad, tuto oni začínajú uznávať aj ostatné národy, kým napríklad četníci sa zakladali za obnovovanie tej starej Jugoslávie a s týmto v stoliciach 26. septembra 1941 sa formuje najvyšší štáb. A čo je to najvyšší štáb? Každé vojsko musí mať voľakú vrchnosť. Tá vrchnosť, ktorá organizuje ostatné, napríklad akcie, alebo celkový život tej armády, to je to, čo napríklad bolo potrebné, aby sa toto hnutie stálo, aj inak povieme, legitímnym. No, ale keď povieme, že táto vojna na území Jugoslávie začína presne na teritórii Srbska, kde 31. augusta 1941 jadarský četnícky oddiel vyslobodil Loznicu. S týmto Loznica je väčšie mesto. Čo znamená, že malo väčší význam a vodca týchto četníkov, Veselin Misita, počas tejto operácie zahynul, ale získali dosť veľa hmotných, napríklad zbranie, suroviny a tomu podobné. S týmto sa začína hnutie, ktoré robí Nemcom veľké problémy a Nemci sa musia nejako s týmto vysporiadať. Spočiatku Nemci považovali, že územie Srbska je pacifikované, že viac nemajú tu čo robiť a keď vzdialili svoje jednotky, začínajú akcie aj četníci, ale aj partizáni. Neskôršie toto územie, ktoré patrilo Nemcom, prechádza do rúk povstalcov. Ako napríklad, čo bolo aj Krúpaň, aj Baňakoviľača. A veľké boje sa isto tak odohrávali aj na území okolo Šabca a Váľeva. Keď pozrieme, že aj Šabac aj Váľevo sú veľké mesta, to znemožňovalo Nemcov rýchlo presúvať svoje vojenské oddiely. S týmto Nemci začínajú praxu, ktorú vykonávali napríklad dlho rokov na území Srbska, kde zajali rukojemníkov a ak sa napríklad stávalo voľačo na tomto území, títo rukojemníci boli alebo popravení, alebo ich posielali do koncentračných táborov. Neskôršie budeme troška viac rozprávať aj o týchto koncentračných táboroch, ale spočiatku tieto hnutia sa nemohli dohovoriť. A spolupráca bola veľmi dôležitá, aby sa napríklad
koordinovala akcija. Aby napríklad spolupracovali vo väčších vojenských operáciách. A prvé také stretnutie medzi partizánami a četníkami bol 19. septembra 1941 v Struganíku, a kde sa Tito a Dráža Michajlovič dohovorili o spoločných akciách, o spoločnej mobilizácii, čo bolo veľmi dôležité pre túto fázu vojny. A napríklad aj rozdelenie územia, ktoré by mali spolu dohodnúť sa a rozdeliť si medzi sebou. No, len vieme, že tuto bolo to nedorozumenie medzi komunistami a nacionalistami, ako usporiadať povojnový svet. Ale z počiatku ešte mali aj tie problémy, ako uskladniť vojnové akcie. Keď pozrieme, že spoločnými silami vyslobodili Gorný Milanovac, znamená táto spolupráca ešte ako tak aj mohla fungovať, ale nemohli sa dohodnúť o tom, kto bude v ktorých mestách, v dedinách mobilizovať pre svoje oddiely. Často prichádzalo do konfliktov medzi četníkami a partizánami. Kto má právo zaujať napríklad voľaké druhú dedinu, z kde môžu čerpať dobrovoľníkov. Tak predsa sa museli ešte raz stretnúť v Brajťach, ale ani tu nemohli prísť do toho, ako presne sa dohovoriť, a týmto sa oni pomaly aj rozchádzajú. No, teraz vieme, že Nemci mali tú ideju spacifikovať toto územie, lebo nemohli posielať väčšie oddiely na druhé fronty, lebo mysleli tu na tomto území držať väčšie oddiely, aby zmierili situáciu. Bolo im potrebné napríklad rudy zo Srbska pre svoj vojenský priemysel, a preto Hitler vydal nariadenie 16. septembra 1941, že po každú cenu musia zmieriť Srbsko. No, táto úloha padla na Wilhelma Keitela, poľného maršála Keitela, ktorý vydal rozhodnutie 888 o zneškodnení povstalcov. Čo to malo znamenať? Že teraz, ako postúpiť, aby sa tieto hnutia zmierili, aby sa vyľakali aj aby viac nerobili nejaké akcie. To možno ste už aj počuli od starších, že toto rozhodnutie sa týkalo toho, že ak povstalci, napríklad četníci alebo partizáni, zavraždia jedného nemeckého vojaka, tak Nemci ako pomstu zavraždia 100 civilistov alebo tých rukojemníkov. A ak zrania jedného Nemca, tak postrieľujú 50. Toto malo, inak povieme, takú čiastočnú, mali čiastočný úspech, ale len s četníkami. Kým nemecké oddiely, a neskôršie, to ste už možno aj spomínali, keď sa spracovala druhá svetová vojna, že po ukončení vojny bolo súdenie v Norimbergu. Na tomto súdení bol aj tentoka, Wilhelm Keitel, ktorý bol odsúdený na smrť a popravený. A teraz, toto možno už aj viete, sa spomína, aj Desanka Maximovič napísala báseň o Kragujevci. Čo je tu najdôležitejšie? Tieto povstalecké skupiny
nezastavili svoje akcie a Nemci sa rozhodli, že prinútia rodiny tých, ktorí účinkujú v Tontoka a keď sa v oblasti Rudnik aj naďalej pokračovali tieto akcie, tak 21. októbra 1941 sa rozhodli, že vyvedú rukojemníkov a ich povraždia. Čo znamená napríklad tento symbol? To je, ako čo viete, dobre, podobá sa troška na rímske číslo 5, lebo medzi 3000 občanov, ktorí boli popravení v Šumariciach, bolo aj 230 žiakov gymnázia v Kragujevci, a to väčšinou boli piatáci. Tuto je aj tá rozprávka, že vyradili učiteľa, ale učiteľ povedal, a ním, a ja, ak ich zabijete, zabite aj mňa. No, totoka nemalo väčší účinok na pozastavenie týchto akcií a preto 14. aj 18. októbra v Kráľove popravili, nevie sa presne, ale predpokladá sa, že okolo 1800 občanov. Tieto akcie poprav a odvetov sa aj naďalej predlžujú, ale čo je ešte horšie, na území Srbska sa začína aj občianska vojna. To, čo sme spomenuli, že spróbovali sa dohodnúť partizáni a četníci o spoločných akciách, ale toto nemohlo sa dosiahnuť, lebo mali ideologické rozpory. Títo boli za kráľa, títo boli proti kráľa. A len sa očakávalo, kedy sa začne otvorný konflikt medzi týmito dvoma hnutiami. Predpokladá sa, že bolo viac takých menších incidentov, ale jeden z najväčších a prvý v tejto občianskej vojne bol 29. október, keď partizáni začínajú útočiť na četnícke oddiely v mestečku Karan. A potom, no, vieme, ako to ide. Četníci 1. novembra útočia na Užice. Lebo Užice, alebo tzv. Užická republika, bolo v tomto období jediné vyslobodené mesto na celom území Európy, ktoré bolo pod kontrolou Nemcov. Toto oslabilo aj jedné, aj druhé hnutie. A 10. novembra, keď partizáni útočia na Požegu, Čačak a Ivanicu, četníci začínajú žiadať o prímerie. No ale pre partizánov toto nebolo zodpovedajúce, tak aj naďalej útočia na tieto mesta, ale predsa 20. novembra bolo podpísané prímerie v Čačku, a kde sa dohodli, že vyslobodia zajacov aj jedný, aj druhý, potom vytvoria komisiu, aby sa riešovali tie konflikty, ktoré jestvujú medzi nima, a vytvorí sa aj spoločný vojenský súd. No, ale keď pozrieme, že táto situácia medzi nimi už bola dosť taká ťažká, tu sa zapojujú aj Nemci. Nemcom najviac vadilo, že voľak to kontroluje územie, ktoré oni dobili, a využívajú túto situáciu partizánov aj četníkov, ktorí boli zoslabení týmito, aj inak povieme, nedorozumeniami, a Nemci začínajú útočiť na Užice, a s týmto prvý cieľ im bol zničiť partizánske jednotky, a druhé bolo dobiť tieto územia, ktoré utratili. Aby napríklad aj vo svete sa nespomínalo, že voľakde tam na Balkáne
voljaka skupina ljudi ponižila Njemcov. Teraz ke pozrijeme, že koniec novembra, tak to nije baš ljetne obdobje, a partizani nemali, napríklad, ani brnené vozidla, nemali ani nejaké tieto vymoženosti, ako napríklad, čo sú cesty, kde by sa mohli ľahšie stiahnuť. A jediný smer ústupu bolo v smere nezávislého chorvátskeho štátu. Lebo tam kontrola ani Ustašov, ani Talianov nebola na tej vysokej úrovni a tam by sa mohli, a inak povieme, mohli by sa reorganizovať a začať znovu svoje vojenské akcie. Teraz, aby umožnili väčšine týchto oddielov, aby sa stiahli z Užíc, na Kadiňači obetovali okolo 250 vojakov, ktorí mali za úlohu zastaviť alebo bar spomaliť postup Nemecka. V tomto Nemci utrpeli, môžeme povedať, veľkú porážku, lebo najvyšší štáb ušiel zo štátu alebo z toho obklúčeného územia. Teraz, keď je november, tak je zima. A v tomto období na tomto území bolo aj do minus 30 stupňov. Lebo partizánske oddiely sa stiahovali cez pohorie Igman, keď napríklad ani Nemci nepredpokladali, že taká veľká skupina sa môže presunúť cez takéto, tak povieme, gudure, priesmyky. A partizáni, je to aj napríklad tieto filmy, ktoré boli nakrúcané po vojnovom období, ako napríklad Igmanský marš, kde sa ukazuje, aké boli utrpenia týchto partizánskych jednotiek. Keď pozrieme, neboli ani dobre vyzbrojení, ani dobre oblečení, tak vieme, že zima vezla aj svoje. Ale úspešne sa prehodili na územie vtedajšieho NDH a začínajú znovu organizovať svoju prácu. Teraz vieme, že posle každej lekcii máme aj voľakú úlohu. A teraz tak vidíme toto. Porovnaj politiku partizánov a četníkov. To je dosť ľahko. Vieme, to som už aj spomínal, že četníci boli pre kráľa, partizáni boli za novo vytvorenie štátu a potom napríklad aj aká bola reakcia nemeckých vrchností na zburu. No, toľko toho za túto lekciu a vidíme sa nasledovný raz. Ďakujem.